Rovnako ako fyzické osoby, ktorým sme sa venovali v predošlej videoprezentácii, tak aj právnické osoby, čiže obchodné spoločnosti a družstva majú povinnosť zo svojich každoročných ziskov zaplatiť štátu daň. Cieľom tejto prezentácie je oboznámiť vás so špecifikami problematiky zdaňovania príjmov právnických osôb. Daňou z príjmov právnických osôb sú zdaňované všetky populárne typy právnických osôb, teda či už spoločnosti s ručením obmedzeným alebo akciové spoločnosti. Ako v prípade fyzických osôb, aj tu je potrebné mať na pamäti, že dan z príjmov sa platí za kalendárny rok. V praxi to znamená, že dan z príjmov za rok 2011 zaplatia právnické osoby až začiatkom roka 2012. Ako sme spomínali v predchádzajúcich videoprezentáciách, právnické osoby sú povinné viesť podvojné účtovníctvo. Práve z neho na konci roka zistia výšku svojich výnosov a nákladov. Ako príklad si vezmime údaje fiktívnej spoločnosti Podnikajte SRO – z účtovníctva sa dozvieme, že jej výnosy za kalendárny rok boli vo výške 30 tisíc eur a náklady v rovnakom období dosiahli výšku 20 tisíc eur. Ak sú výnosy vyššie ako náklady, spoločnosť dosiahla zisk, v opačnom prípade stratu. Daň z príjmu sa vypočíta z dosiahnutého zisku. Ak firma podnikajte SRO na konci roka dosiahla výnosy v celkovej výške 30 tisíc eur a náklady 20 tisíc eur, jej zisk je vo výške 10 tisíc eur a daň bude platiť z tejto sumy. Daňová sadba je rovnaká ako v prípade fyzickej osoby, to je z 19%. Výsledná daňová povinnosť je v tomto prípade 1900 eur. Rovnako ako v prípade fyzických osôb, aj právnické osoby sú povinné platiť predávky na daňa štedy, ak ich posledná daňová povinnosť prevýšila zákonom stanovenú hranicu. V praxi to znamená, že podnikatelia právnické osoby predávky na daň v mnohých prípadoch neplatia. V prvom roku podnikania neplatí predávky žiadna spoločnosť a v ďalších rokoch je povinná platiť predávky na daň štvrdoročne len vtedy, ak jej ročná daň bola vyššia ako bezmála 1660 eur, alebo mesačne, ak jej ročná daň bola vyššia ako takmer 16600 eur. Jedným z množstva kritérií, na základe ktorých sa budúci podnikatelia rozhodujú, či začnú podnikať formou živnosti alebo SROčky, je výška zaplatenej dane pri jednej alebo druhej forme podnikania. Vezmeme si príklad živnostníka, ktorý dosahuje tie isté výsledky ako firma Podnikajte SRO. Ktorý z týchto dvoch subjektov bude platiť vyššiu daň? Pri hľadaní odpovede sa musíme bližšie pozrieť na rozdiely v zdaňovaní fyzických a právnických osôb. Ako sme si spomínali v predošlej prezentácii, fyzické osoby majú, pokiaľ nie sú platiteľia DPH, niekoľko možností. Napríklad buď zaplatia daň z príjmov z rozdielu svojich príjmov a výdavkov zistených z jednoduchého účtovníctva, alebo z rozdielu svojich príjmov a výdavkov v paušálnej výške 40%. Majú teda na výber, čo vyhovuje predovšetkým živnostníkom, ktorí nemajú v súvislosti s podnikaním vysoké výdavky. Naproti tomu právnické osoby nemajú možnosť voľby a platia nám z príjmov z rozdielu výnosov a nákladov zistených v podvojnom účtovníctve. Prípadné rozdiely vo výške zisku vypočítanom v jednoduchom a podvojnom účtovníctve vyplývajú z rozdielov medzi týmito sústavami, ktoré sú predmetom jednej z predchádzajúcich videoprezentácií. Fyzické osoby si ďalej od svojich príjmov okrem výdavkov odpočítavajú aj nezdaniteľnú časť základu dane, ktorú sme bližšie charakterizovali vo videoprezentácii venovanej dani z príjmov fyzických osôb. tam im znižuje daňový základ a tým pádom aj samotnú daň. Právnické osoby takéto niečo nepoznajú. Na otázku položenú v úvode snímky, či platí vyššiu daň živnostník alebo majiteľ leseročky sa teda nedá jednoznačne odpovedať. Môžeme však skonštatovať, že živnostníci majú v porovnaní s majiteľmi leseročiek niekoľko legálnych možností, vďaka ktorým ich výsledná suma dane z príjmov môže byť nižšia. Všetko ale závisí od konkrétnej situácie. Majiteľia spoločnosti Podnikajte SRO sa po zaplatení dane môžu rozhodnúť, že si zdanený zisk rozdelia. V takom prípade už týchto peňazí neplatia žiadnu daň, keďže suma, ktorú si rozdelia, už raz bola zdanená. Ak spoločnosť nemá vytvorený rezervný fond vo výške určenej zákonom, je povinna pri rozdelení čistého zisku čas z neho do tohto fondu prideliť. Čistý zisk môžu vlastníci dokonca ponechať v spoločnosti. Deje sa tak predovšetkým v prípadoch, kedy firma potrebuje financie na realizáciu nejakej väčšej investície. Samozrejme, vyššie uvedené možnosti sa dajú ľubovoľne kombinovať. Veríme, že sa nám podarilo oboznámiť vás so základnými črtami, ktorými sa vyznačuje dan z príjmov právnických osôb, kto a ako ju počíta a v čom sa odlišuje od dane z príjmov fyzických osôb. Oblast daní sa vo všeobecnosti vyznačuje častou zmenou zákonov. Odporúčame vám preto sledovať tie najvýznamnejšie, ktoré majú potenciálny dosah na vaše podnikanie. Pre získanie aktuálneho prehľadu vám odporúčame pravidelne sledovať portál Podnikajte.sk, prípadne si nastaviť zasielanie newsletterov z oblasti zákonov o podnikaní do vašej e-mailovej schránky. Taktiež tu môžete nájsť zaujímavé články venované daňovej optimalizácii, teda zníženiu daňovej povinnosti prostredníctvom rôznych legálnych možností. Zároveň na stránke daňového riaditeľstva DRSR.sk môžete získať prázdne tlačivo daňového priznania v PDF formáte alebo si ho môžete vyplniť elektronicky a následne vytlačiť. Ďakujeme vám za pozornosť.